tvárna a všestranná. Prisahám pred Bohom všemohúcim, že budem hovoriť pravdu a nič len pravdu. Jedna z najobsadzovanejších herečiek svojej generácie. Možno, že som hlúpa žena, pane, ale nie som až natoľko hlúpa, aby som ničomu nerozumela. Eva Rysová. Keď som sa nakazila divadlom, tak som zmenila názor a povedala som, že chcem byť herečka. V dvoch rozhovoroch s Emilom Horvátom a v dvoch inscenáciách. Emília Galotiová. Mastný hrniec. Herecké legendy. Túto a nasledujúcu nedeľu popoludní na Dvojke.